Čaute priatelia. Téma ekológie je dnes naozaj top. Všetci hovoria o tom, aké máme zlé vzdušie, aké máme zlé vody, jedlo a tak ďalej. Ale je tu jeden kryptoprojekt, ktorý dokáže decentralizovane merať ovzdušie, kvalitu ovzdušia okolo vás a zároveň umožňuje jeho prevádzkovateľom, to znamená napríklad nami, niečo na tom aj zarobiť. Poďte sa na to pozrieť so mnou. Projekt, ktorý vám chcem predstaviť, sa volá Planet Watch. Tento projekt vznikol v blízkosti CERNu. Jeho zakladateľom je zamestnanec CERNu. A nie hociaký, je to významný bývalý zamestnanec CERNu. Samozrejme je tam viacero iných veľmi zaujímavých členov tohto projektu. Všetko si môžete nájsť na ich stránke, napríklad v About Us, kto tam je vlastne zúčastnený. Tento projekt je francúzsky, je na hraniciach vlastne so Švajčiarskom, veľmi blízko CERNu. A o čom vlastne tento projekt je? Predstavte si, že máte zariadenie, napríklad takéto. OK, takže Atmotube prišiel v takejto slušivej krabičke a poštou. Vnútri je takáto krabička, tiež to otváram prvýkrát, takže možno budem aj ja prekvapený, čo tam je. OK, čiže toto je hlavný produkt. Dobre. Toto musíme otvoriť. Tak. Takže máme tu nejaký manuálik s veľmi rýchlymi inštrukciami. Máme tu QR kód na inštalovanie aplikácie, buď z Google alebo z App Store. Safety instructions. No máme ten celý zázrak. Atmotube. Nie je nabitý, čiže treba ho najprv nabiť. Vidíme, že tu je konektor. USB-C konektor. Je k tomu nabíjací kábel. Čo je dobré. Nikdy nie je dosť. Relatívne krátky. To má nejakých 30 cm. Ženy by vedeli lepšie povedať. Dobre. Karabinka. Tá patrí sem. Pomocou nej môžete nosiť Atmotube na kabele alebo na niečom. Na vaku môžete s ním behať. Pozrieme sa ešte dnu. To je všetko. Vnútri není žiadna nabíjačka, čiže musíte mať vlastnú nabíjačku. A to je vlastne všetko. Idem to nabiť a pozrieme sa, ako to funguje. Ktoré nosíte pri sebe a ktoré cez senzory, ktoré tu má, sníma kvalitu ovzdušia okolo vás. Vrátane prachových častíc troch druhov, vrátane napríklad organických zlúčenín a tak ďalej. A tieto spracováva a posiela cez váš mobilný telefón
na spracovanie do centrály Planet Watch a táto centrála ich spracováva a vy za toto dostávate, môžete dostávať odmenu. A tá odmena sa volá Planets, je to vlastne kryptomena. Táto kryptomena je založená na sieti Algorand, čo je zaujímavé. Je to vlastne aj partner tohto projektu. Vidíte, že aj CERN samotný je v pozadí tohto projektu. Dosť veľa zaujímavých firiem podporuje tento projekt, takže je to určite legitímny projekt. A už teraz je v prevádzke niekoľko zaujímavých senzorov. Toto je len jeden z nich. K senzorom prejdeme ďalej. Čiže ak sa chcete vlastne zúčastniť tohto projektu, musíte ísť na Become a Planet Watcher, kliknete na to, dostanete sa na túto stránku. A teraz máte dve možnosti. Prvou z nich, na ktorú vás teda odporúčam, je ísť na Get a Sensor Now. Vy môžete vlastne dávať tieto dáta aj zdarma tejto sieti. Ale samozrejme, keďže sme v kryptopriestore, chceme na tom aj čosi zarobiť, prečo nie, keď to je umožnené. Takže následne si musíte kúpiť k tomu ešte licenciu, ktorá vám umožní aj zarábať na tejto, na týchto meraniach. Čiže ideme na senzor. Keď kliknete na senzor, tak sa otvorí ďalšia stránka. Vidíte tu niekoľko senzorov. Tie senzory sú rozdelené podľa tzv. Typu. Type 1, Type 2, Type 3 a Type 4. Aktuálne je to jedno, pretože jediné, ktoré môžete kúpiť, je Type 4 Atmotube. Čiže ideme na Discover. A vidíme tu teraz akurát je zľava 20%, čiže využite tento kód, ktorý tu máte, PV2021. Môžeme ísť do storu. A v rámci tohto storu, vidíte, sa dá kúpiť aj s discountom za 143 eur. Platiť môžete tradičnými vecami ako PayPal, čiže tým pádom aj kartou. Samozrejme, zadáte si sem všetky údaje a on vám vypočíta koncovú cenu. Čo sa týka ešte senzorov, pre sfunkčnenie samotných kryptoplatieb a vlastne toho, že môžete zarábať na tých meraniach, je nutné si zakúpiť aj licenciu. Tie licencie sú štyroch typov. Konkrétne pre tento Atmotube, ktorý je momentálne v predaji, potrebujete licenciu 4, typ 4, ktorá je najlacnejšia. Tá stojí, ak kúpite na 1 rok, tak stojí 42 eur, ak na 2 roky 60 eur, ak na 3 roky 84 eur. Čiže aby ste vedeli zarábať na tomto, musíte si kúpiť aj licenciu. Kúpte si ju ale pod tým istým e-mailom, ktorý používate, aby ste to vedeli potom spárovať v rámci aplikácie. Čiže potrebujete licenciu typ 4, 60 eur. Čiže spolu cirka 220 eur vás bude stať investícia do tohto celého. Aj teda z DPH. Vrátane DPH. No a za toto dostanete vlastne merač, čiže tento senzor, Atmotube, plus licenciu na 2 roky, ak sa zvolíte dvojročnú licenciu. Takže pre sprevádzkovanie celého systému potrebujete dve aplikácie. Prvou aplikáciou je Atmotube. Atmotube je vlastne aplikácia priamo k senzoru Atmotube, ktorá vám zabezpečí jednak pripojenie a jednak nastavenie jednotlivých parametrov senzora. Samozrejme pre tých, ktorí nejdú na tom zarábať, tak im stačí táto aplikácia na to, aby si merali vlastne okolí svoje prostredie, svoje vzdušie. Pre tých ostatných potrebujete ešte aplikáciu Planet Watch. Aplikácia Planet Watch vám už zabezpečuje nielen samotné meranie,
ktoré vidíte cez tlačítko senzor, ale aj access, to znamená prístup do celého systému, samozrejme a so zarábaním kryptomeny Planet, alebo Planets. Potrebujete si zaregistrovať senzor e-mailom a vytvorením nejakého pinu. Samozrejme, predtým musíte mať nainštalovanú aplikáciu AtmoTube, priradený senzor cez Bluetooth a AtmoTube vypnutý v zápätí. Potom musíte nainštalovať aplikáciu PlanetWatch a ona už bude vidieť ten senzor, to znamená, že len si ho zaregistrujete tu na s pinom, dáte registration a vlastne už fičíte. To znamená, vidíte tu na merania, vidíte air quality score, je to vlastne tým tak, že vlastne toto modré je veľmi dobré, zelené je dobré, ale s nejakými obmedzeniami, žlté už je nejaký problém a červené je veľmi zlé. Hej. Čiže môžete si merať ovzdušie, hlavne tieto tri veci, to je vlastne prach, prachové častice podľa veľkosti a potom je VOC, to je vlastne organické zlúčeniny, ktoré máte vo vzduchu a tieto väčšinou vstúpajú v interiéri. A mnohokrát sa hovorí, že v interiéri väčšinou ľudia majú horší vzduch ako v exteriéri, lebo napríklad máte výpary z rôznych čistiacich prostriedkov a z rôznych chemikálií, ktoré používate v interiéri, ale aj z varenia napríklad, ktoré vám zhoršujú ovzdušie. Čiže toto je veľmi, veľmi dôležitý parameter, ktorý mnoho ľudí bude veľmi prekvapených, čo im to nameria v interiéri, VOC. Čiže meriame takýmto spôsobom, samozrejme meria aj tlak okolia, to znamená tlak vzduchu, vašu výšku aktuálnu nad morom, vlhkosť a teplotu. Aj tieto veci vám vie ukázať, či je to v optimálnom pomere pre nejaký vaš komfort. Keby ste teda nevedeli, že to je komfortné. Dobre, poďme ďalej. Čiže tuto máme znovu nejaký iný view týchto hodnot. No a toto je veľmi dôležitá vlastne obrazovka. Keď kliknete na Access a už ste zaregistrovaní, tak vidíte túto obrazovku. Čiže máte, koľko údajov ste už odmerali a poslali do siete PlanetWatch, koľko GPS pointov, teda na koľkých miestach ste vlastne boli a ktoré on zvážil, že sú iné. Hej. To znamená, ak ste na jednom mieste, tak budete tam stále jednotku. Samozrejme, v rámci domu sa pohybujete kade tade a môže vám tam naskočiť aj dvojka, ale väčšinou 1-2, hej, tam budete mať. Keď už sa pohnete vlastne s týmto senzorom po meste a budete mať spárované, stále musíte mať spárovaný mobil s Bluetoothom, tak vám začne naskakovať týchto GPS bodov ďaleko viac a aj týchto údajov. Týchto údajov cirka on nazbiera vyše 700 za deň. Za to dostanete tzv. Planet tokeny, to znamená, sú to nejaké tokeny, ktoré vy zbierate a dostávate za to, že meráte pre túto spoločnosť, meriate ovzdušie a zasielate im to vlastne do systému. Čiže k tomu je potom ďalšia mapa, to vám ukážem neskôr. Je to aj nejaký ranking v rámci nejakej skupiny ľudí, ale myslím si, že to neviem, či bude aktuálne teraz využívať. Dobre, čiže takto vyzerá tá inštalácia, respektíve takto vyzerá aplikácia PlanetWatch. Čo som ešte spomenul, je mapa. Jedna veľmi dôležitá vec. V rámci sveta je rozdelený región, respektíve regióny sú rozdelené, na tzv. Pixely. Tie pixely sú veľmi dôležité, pretože, ako vidíte, buď ste v tých fialových, alebo nie ste v tých fialových pixeloch. Prečo je to dôležité? Je to dôležité preto, že ak ste vo fialových pixeloch, tak zarábate ďaleko viac odosielaním dát práve z týchto sektorov, ako keď ste mimo. Odôvodnenie je také, že vlastne oni rozdelili celý tento svet na podľa hustoty obyvateľstva. To znamená, že prirodzene pre nich je lepšie mať merania z oblastí, kde je väčšia hustota obyvateľstva. Vidíme, že samozrejme mesto ako Bratislava je skoro celé pokryté, ale prekvapujúco aj niektoré väčšie dediny, Svätý Jur, Vianka pri Dunaji, keď sme išli ďalej, bohužiaľ sa nedá zoomovať, respektive dá sa,
ale neuvidíme potom a tie pixely, vidíme, že Trnava celkom slušne celá zaplnená, Šulekovo, Hlohovec, čiže aj menšie dediny, ak tam je podľa nejakých ich meraní alebo údajov a zvýšená hustota obyvateľstva, tak sú vo fialovom. A práve tu na dostávate za to meranie ďaleko vyšší počet tých planetov ako mimo. Čiže toto je dôležité. Je to na stránke map.planetwatch.io map. Musíte si urobiť zoom presne na takúto úroveň, lebo keď idete hore, napríklad, teda, dobré, keď idete bližšie, tak nie, ale keď idete vyššie, stratí sa vám vlastne ten grid tých pixelov a nevidíte vlastne to pokrytie. Zároveň, teda musíte ísť dole, tak už tam máte ten grid a musíte mať zapnuté tier 1, hej. Show tier 1 areas, neviem prečo mi to teraz zobrazuje stále, keď som to vypol, nevadí. Dobre, čiže toto je ďalšia vec. Ak už teda zarobíte planet tokeny, potrebujete s nimi aj nejak narábať. Bohužiaľ, v aplikácii to nie je možné. Vy tam síce máte založený wallet, ale ten wallet je na sieti Algorand a preto potrebujete Algorand peňaženku. Tu Algorand peňaženku si môžete vlastne založiť, napríklad existuje AlgoSigner, čo je vlastne, tuto vidíte, vám ukazujem, AlgoSigner, čo je jednou z peňaženiek a vlastne pri jej založení musíte zadať ten 24-slovový seed, aby ste mali vlastne zlinkované svoju peňaženku s tým, čo máte v aplikácii Planet Watch a mohli vlastne narábať s tými tokenmi. Aktuálne Planet Watch je len na jednej zmenárni, a to na zmenárni Bitfinex. Čiže vidíte, na Bitfinexe viete už narábať s týmito planetami. Čiže ak potrebujete potom ich cashoutnúť alebo teraz zmeniť na niečo iné, musíte ísť na Bitfinex, založiť si tam účet. Je tam pár minimálne z USD alebo USDT. Čiže potom už ďalej viete s tým narábať. Hej. Keď už sme pri tom tokene, má veľmi zaujímavý token model. Máte Planet tokeny, ale ešte sú Earth kredity takzvané. Tie Earth kredity, myslím si, že zatiaľ to nefunguje, ale viete si do budúcna tie planety zmeniť za Earth kredity, za ktoré si ďalej môžete niečo nakupovať v rámci Planet Network. Neviem, prečo to takto spravili. Myslím si, že kľudne to mohli nechať len na planetoch, ale však to je ich vec. Čiže to je jedna vec. Druhá vec, samotné planety. Maximum supply je 4,5 miliardy planetov. Toto číslo bolo schválne použité kvôli tomu, že to je odhadovaný vek planety Zem. 4,5 miliardy rokov. Čo je ale úplne super, že 95% celej supply je použitých na odmeňovanie za posielanie dát. To znamená pre minerov. 95%, čo vôbec nie je málo, to je vlastne na úrovni naozaj tých najlepších projektov, ktoré nie sú vyslovene komerčné. Hej. Len 5% je alokovaných pre Planet Watch, to znamená pre fungovanie spoločnosti. Takže je to naozaj veľmi zaujímavé. Treba ale povedať, že pri minovaní, to znamená, keď vy minujete, tak vlastne 80% z toho, čo vy zarobíte tým minovaním, to znamená odosielaním tých kreditov, ide vám a 20% ide spoločnosti Planet Watch. Čiže oni si nakoniec tú svoju časť zarobia. Hej. Veľmi zaujímavý je aj tento token model, to znamená nejaký white paper. Tu je vlastne o tom celom projekte všetko. Má 67 strán, naozaj je veľmi zaujímavý. Odporúčam si ho pozrieť. Ja som si prešiel hlavne teda veci, čo sa týka tokenu ako takého, jeho issuance a tak ďalej. Páči sa mi to. Myslím si, že je postavený veľmi dobre tento model. Kto chce, nech si pozrie white paper. Je to zaujímavé čítanie. Ďalej vás chcem upozorniť na jednu vec.
Aktuálne je možné zakúpiť aj licenciu číslo 1. Tá je však o mnoho drahšia. Konkrétne, nech ideme na ňu, to je licencia číslo 1. Pri licencii číslo 1 na 1 rok stojí 300 eur, na 2 roky 450 eur. Pri tejto licencii však môžete zakúpiť aj senzor typu 1, ktorý zarába ďaleko viac tokenov za to meranie ako tento gadget Atmotube. Čiže samozrejme treba povedať, že toto už je statický senzor, to znamená musí byť umiestnený na jednom mieste. Musí byť v jednom pixeli, nesmie byť vo viacerých, respektíve v jednom pixeli viacero, respektíve aj môže byť, ale tým pádom nebudete dostávať toľko odmien, samozrejme. Čiže v jednom pixeli, keď sa vrátime sem, môže byť len jedno zariadenie z týchto statických zariadení, hej, typu 1. Čiže, aby som sa vrátil k tomu, ak si dnes zakúpite túto licenciu, bude vás to opravňovať na zakúpenie takéhoto Airkina, senzora typu 1, v prvom batchi v júli a v druhom batchi v auguste, čo je super, lebo aktuálne ich bolo predaných len 10 kusov. Čiže ak si kúpite teraz tento model, ktorý nie je lacný, stojí myslím, že 1600 eur. Uvidíme, ak sa mi tu podarí natiahnuť. Už sa to naťahuje. 1600 eur bez DPH. Čiže ak tento, vidíte, tu je aj informácia o tom, čiže 50 Airkino sensors will be available in July. Čiže 50 kusov bude v júli a ďalších 200 v auguste. Čiže a zároveň tu píšu, tieto senzory sú rezervované pre holderov Planet Watch typu 1 licencie. Samozrejme, nepíšu tu, či je garantované, keď kúpite tú licenciu, či je garantované, že vám tieto senzory predajú. Takže uvidíme, hej, uvidíme. Každopádne ja si myslím, že je to veľmi zaujímavé, lebo naozaj tie odmeny sú ďaleko vyššie ako u týchto senzorov. Čo sa týka odmien, zatiaľ vám neviem spoľahlivo povedať, koľko toho bude, pretože ešte to mám len 2-3 dní, čiže koľko to bude za deň. Na začiatku som mal problém s inštaláciou tohto softvéru, hlavne teda Planet Watchu, ktorý mi zlyhával, respektíve vždy mi ukazoval, že sa odpája a znovu sa pripájal, potom sa nevedel pripojiť na Bluetooth a tak ďalej. Zistil som však, kde je pes zakopaný. Ukážeme si to. OK, takže sme v aplikácii Atmotube. Ja som nahral z toho video, takže budem ho zastavovať. Spustíme si aplikáciu Atmotube. Vidíme, že je spustená, meria, ideme do settingov. Pardon, ešte pôjdeme naspäť, aby sme videli, hej, do settingov. A v rámci settingov je veľmi dôležité ísť na Particulate Matter Mode a toto mať spustené na Always On. Ja som to mal zapnuté na Mode 10 minút, čiže každý 10 minút mal posielať vlastne údaje. Skúšal som aj Always On When Charging, ale to nepomôže. Musíte si to mať nastavené na Always On. Inak vám bude neustále Planet Watch odmietať a rekonektovať tento senzor. Čiže toto je veľmi podstatné. Tak ako priatelia, zaujal vás Planet Watch? Ja áno, budem to merať, budem to sledovať, uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale prečo nezarobiť na ekológii? Myslím si, že toto je veľmi zaujímavý projekt aj pre ľudí, ktorí nie sú vyslovene z kryptopriestoru a môže to pomôcť naozaj životnému prostrediu. Čaute.